Keď jste k nám přijeli a jak si dnešní večer užíváte? Dobrý večer, přijeli jsme z Bratislavy, ze Slovenska a... Proč mluvíš česky? Ja nechcem, aby sa cítil zle. Ďakujem. A užívame si to fantasticky, veľmi, veľmi pekný ples, veľmi krásne je to zorganizované, dobre naladení ľudia, jedlo, pitie, atmosféra, za mňa fantastické. Miško? My sme zvyknutí klamať, takže áno, je to všetko fantastické. A naozaj, ja mám za sebou strašne veľa plesov v živote a toto je najlepší, aký som kedy navštívil. Děkujeme za upřímnost. Malá doplňující otázka. Jak vám chutná fondue? To bylo ozaj dobré. Okay. Výborné, výborné. Ja som vegetarián, takže ja som si iba chleba namačal do syra, ale aj to bolo veľmi syté a veľmi príjemné. Ďakujem. A dostal som, že vraj, ako sa volá ten zošuverený koniec toho syra? Starena? Ako to bolo? Hej, áno, ale to si zaslúži iba niekto, áno, to je ten záver, keď už tam nič záver, nie. Áno. Připečené pěkně. Připečené. Áno, ja mám tiež fondu veľmi rád, keď som bol mladší, tak keď sa ma nejaká dievčina opýtala, či mám doma čokoládu, tak ja som vedel, na čo ju chce. Ja už som nemal ju len doma, ja už som bol natretý čokoládou, ja som bol jej čokoládové fondu, takže ja viem. Pánové, velké díky a přeju ještě krásný večer. Napodobne, všetko Hezký dobré. večer. Ďakujeme pekne. Ďakujem. Bis.